Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole číslovky. Väčšina číta noviny. Čoğunluk. Čoğunluk. Toto slovo mi pripadá ako z čínštiny, hlavne ten tvar genitívny. Čoğunluğun. Takže väčšina. Gazetei. Gazetei. Špecifický priamy predmet. A číta. Okuž. Čoğunluk i çocuğu var. No a tu máme tú činštinu. Čoğunluğun. Deti väčšiny sú dve. Genitívna konštrukcia. Takže väčšina má dve deti. % detí je jablka. Detí 40% je jablko je. Tak to bude doslova genitívna konštrukcia, takže čočuk dieťa, čočuklar. Deti, čočuklar a genitív čočuklarin. 40% poradie bude stovke 40. Yüzde. Kırk. To kirk má ešte prihlasovaciu koncovku. Vytvára s týmto slovom tú genitívnu konštrukciu. Jablko. Elma. Yer. 83 tane hastane var. 83 kusov nemocníc existuje. Je tam 83 alebo je 83 nemocnic. Je celkovo 5 miliónov žien. Toplam. Toplam. Bež. Milión. Milión. Žena. Kadın. Var. Var. Bin. Tisíc. Neodolám urobiť si srandu, dám 1001, pretože chyba na jednom mieste sa mi odpustí. Ale samozrejme, bin je 1000. Väčšina číta tie noviny. Čoğunluk. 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 Gazetei okur. 90 milión çocuk var. 90 milión detí existuje. Je 90 miliónov detí. Väčšina má dve deti. Genitívny tvar väčšiny. Čoğun. Normálne je to Čoğunluk. Je 9 hodín. Ale dojde tu k spoluhláskovej mutácii, takže to bude Čoğunluğun. Toplam 5 milión kadın var. Celkovo je 5 miliónov žien. Detí je jablka. Čočuklarin v stovke 40. Izde Kirki Elmayer. On 30, 80, 90, 100. On 30, 80. Neviem, či tam bola aj 90. 10, 30, 80, 90, 100. Áno, je tam aj 90 a 100. Pim. Moja obľúbená tisícka. Ja teraz nemôžem napísať číslo,
Keď píšem do turečtiny, tak tedy musím to napísať tak, ako treba. Takže 1000 bin. Perfektne.